Čaute lidičky a kúpil som si dve fanty. Battle Joyce. Máme novú školskú kolekciu, kde sú zošity, peračníky, ale aj batohy. Všetko nájdeš na asi Mr. Polka Shop. Dávate ktorú najskôr Battle Joyce, lebo tu není moja obľúbená farba. Moja obľúbená farba je modrá. Že vraj sem pridali tank, chcem nájsť ten tank, chcem do neho sadnúť a chcem zabiť Granny pomocou tanku. Takže ako, do baraku som nebol tak strašne dlho, takže som fakt zvedavý, čo sa autor tejto hry pridal. Som fakt zvedavý. Dobre, ideme von, samozrejme otvoríme aj tohto týpka, hej, tento týpek normálne čakal na nový update, normálne aj som starou zomrel, to je presne jak my, čo čakáme na GTA 6, chápete to? Čau týpek. OK, tomu to chápem, dobre. Dobre, takže poďme sa pozrieť. Toto je nové, toto tu nebolo, takýto pod. Dobre, tuto bol oltár, tam sa niečo obetúváva, ak si dobre pamätám. A tuto sú čo za nové miestnosti, toto tu nebolo? Toto je pre koho, tu sem chodí. Dobre, aktivátor. Páne Bože, som sa zlákol. Kámo, aj Slenderina tu je. Dobre, crowbar, aktivátor potrebujeme. Ja si pamätám, že my sme kedysi utekali presne týmto vlakom. Wow, typek. Za to, že to je bez cukru, je to dobré. Ja môžem príde Granny. My musíme utiecť s týmto vlakom. Za to, že to je bez cukru, je to dávam taký 80. Dobre, on už odišiel, zhodil som obraz, to ona počula. Ale máme tu kokonát, ale čo on otvorí? Dobre, neviem, čo si otvorí kokonátom. Možno tuto niečo bude, počkaj. Nejaké čudlíky. Áno, a potrebujeme ešte jeden čudlík. Dedo, zasratý, deduško, žiadne také. Tu sa zatvorím. Toto hovorím. Tu ma nenájde. Táto bola lepšia. Kurník, nestrelaj po mne! Ty sraľo! Podľa mňa táto bola lepšia, tak vymieňam 10 z 10, 9 z 10. Kokonát niekde využijeme, ja si to absolútne než vôbec nepamätám, takže snáď sa mi nejako rozžiari pamäť a niečo nájdem. Áno, toto je poriadne veľký pán. Ja si to pamätám, keď to vyšlo, to bolo ináč veľký hype. Dávajte lajky, odberím a follow. Dávajte mi follow, odbery, zvončeky, si klikajte. Daj mi ten prak, ja ten prak nemôžem zobrať, dobre, ono má... Takto. Čau. Toto čo bolo? Ja potrebujem získať zbraň, buď ten prak,